mi prosím ťa pomôcť večerou. Neoslovuj ma tykaním. Ty akože... S kým sa bavíš? Hontóny bakažnaj, odnes sme oni. Vykaj nám. Fozakoru. Jegir je plný, preskočilo ti? Každý má právo byť čím chce a vyjadriť svoj názor. Naruhodom necháš Aňa sa vyjadriť? Hej, čo sa deje? Chce sa nechať nazývať oni. Tebe drbe? Nám to je nasekaná jac. Tak. Zase ideš na mňa tou čínštinou? Pojčaj mi to, prosím ťa. Watashi no hanashi o kite kudasai, bolo by mi jedno, keby si lesba. Ja som bola som viac priklonená k ženám, než nás balil tvoj otec. Či do kiteme mas. Jako ťa máme nazývať? Volajte ma normálne. Som rada. Ale od zajtra som makak. Oj, co to máte? Ty sa chceš nejako špeciálne volať?